Ahojte, Dodo je späť a jeho trky. A je tu Matura.sk. Dobre, toto bolo intro, poďme na vec. Na písomnej maturite odpovedáme do hárkov. To znamená, ich zaznačujeme. Brutálne odporúčam len pre takú skúšku, buď to s vami bude robiť predtým učiteľ, alebo cez to sami. Normálne si vytlačte konkrétne maturité testy, ktoré nájdete na Matura.sk. Vytlačte si ich doma na tlačiarni a naozaj si vyskúšajte úplne blbé pohyby x, úplne blbý pohyb vyplnenia toho celého, aby si pochopil a pochopila, ako to celé ide prechádzať. Pretože my, keď telo ideme naučiť napríklad, že ide lyžovať, tak musí pochopiť, že aha, tuto je lyža, tuto je sneh a ono sa to hýbe bezo mňa, ak sa takto Čiže musíme nejakým štýlom naučiť telo a pripraviť na tú situáciu. Keď ho na to pripravíme, zvládne to oveľa lepšie. Jasné, budeme mať stres, bude nervozita, ale ten stres majú to aj najväčší herci. Najlepší herci na svete majú stres, ale ten pomáha. Ten práve v minulosti, vďaka tomu tu si, lebo tvoj môžeme ísť 5 minút pradedo, tam niekde v buši bol a jednoducho vďaka tomu stresu dokázal rýchlejšie reagovať a vnúť sa tomu tigrovi. A vďaka tomu si tu ty. Sranda, však? No. A takže stres je pozitívny, len ho musíme brať pozitívne. Ako bereš negatívne, okamžite negatívny, ako sorry. Takže, ako sa na to pripraviť? Doma vyhrať si na to čas. Je to hodina, alebo 2, alebo 3, alebo 4 naozaj sústredené práce. Nie každý to zvláda, pretože teraz sme distraktnutí každých 15 minút, keď niekomu zapípa mobil, alebo Fero povie dobrý vtip, tak všetci sa celá strieda sa zasmejeme. Vyhrať si na 2 hodiny, alebo podľa toho, koľko je ten test, či to je matematika, slovenčina, cudzí jazyk, daj si presne určený čas, daj si budík, povedz všetkým, neotravujte ma, alebo si sadnite do knižnice. Len nech vám ten budík tam nezačne zvoniť dobre, že lebo tetu tam úplne urve, hej. Najlepšie, keď to bude pri nej. Sadnite si a urobte ten test. Normálne, ako by ste to fakt reálne robili. A keď dáš 3-krát, vieš, že na ten maturitný deň, keď prídeš, už si to robil predtým. Už si to predtým robila. A vieš to povedať. Toto není prvýkrát, čo som robila maturity exam. Takže idete do toho, viete, aký je postup. Už viete, aký je postup. Už to je prvé. Keď príjete k doktorovi, tak boli výskumy na to spravené, že keď vám nič nepovie, ale vám niečo šimná do úst, potom niečo okolo, potom sa tu otočte, a potom idete na operačný sál, tak tí ľudia majú neuveriteľné zlé výsledky na rekonvalescenciu, na to, aký mali stres, ako sa báli. Pričom pri doktoroch, ktorí potom začali vysvetľovať, čo sa ide diať, aká je diagnóza, ako to bude prebiehať, čo im idú robiť, tak ten človek sa akoby na to pripravil a zrazu bol oveľa kľudnejší, pokojnejší. Ako nebol úplne pokojný, tak vás idú rezať, idete na operáciu, hej. Ale bral to oveľa lepšie a aj rekonvalescencia bola oveľa rýchlejšia. Takže priprav sa na to. Je to na tebe jasné. Zo všetkých vás, čo si pozriete toto videjko, iba 5% si to naozaj spraví. Takže buď tých 5%, buď tých top 5, naozaj sa priprav a vyskúšaj si to. Nie len v škole, keď si to skúšate na hodinách, robiť nejaké maturitné testy. Nie, skúšaj si to aj doma. Aby si to proste mal fakt namakané. A ak to dáš viac ako 5 krát, že si fakt 5 krát po 2 hodiny sadneš a urobíš to, wow. To isté platí aj na slovenský jazyk. Urob si sloh. Normálne si vytvor koncept, napíš si ho, zober si nejakú tému z minulosti, ktorú nájdeš na Matura.sk, zober si ju, napíš ten koncept, prepíš si to a už zrazu chytíš. Aké to je písať, koľko to je, ako dlho píš, ako rýchlo píšeš, koľko strán treba, keď to prepisuješ, napadajú ťa nové myšlienky, chceš ich zapracovať, obrovské množstvo procesových chýb môžeš spraviť. Ide o to eliminovať ich. Jasné, že niečo spravíš zle, ale o to tam ide. To je pohode. Ide o to urobiť ich najmenej tých chýb.
O to ide aj v tom olympijskom dni. Spraviť čo najmenej chýb ako vaši oponenti. No a v olympiáde tam už ide o milisekundy, malé sekundy, tam už nejde o veľké rozdiely medzi tými ľuďmi, čiže tam ide naozaj o tie malinké chyby. Ale tu nekompitujete s ostatnými, tu kompitujete so samým seba a ukázať si, že OK, môžem to dať. No už ten maturitný deň, snaž sa mať pripravené naozaj veci ako kravata, vyžehlená košľa, nerob to v ten deň ráno, to už budeš proste úplne mimo. Ale tak už ty sa poznáš. Už tam nevymýšľaj nové veci. Ak budú nejakí spolužiaci, ktorí sú extrémne nervózni, snaž sa nebyť pri nich. Nikomu to nepomôže, všetci ste nervózni, už to predýchávaj, snaž sa byť v tej hlave, aby si mal všetko v pohode a mala v pohode. Maj pri sebe vodu určite, aspoň pol litra, liter, podľa toho, koľko vypiješ, lebo voda, inak potom začneš byť unavená a tiež nejaká čokoláda pomáha. Nejaká fakt dobrá čokoládka, keď si ju položíš na stôl, budeš si z nej odkusovať. Pravda, že nezožer hneď proste pol kila čokolády a potom ťa bude boleť brucho, dobre? Takže ak si na to alergická, intolerantná, tak nechod do čokolády, chod do niečoho, čo ti dodá energiu. Alebo nejaký nutričný nápoj si sprav. Jednoducho niečo, čo ti dá energiu. A budeš mať vodu pri sebe, budeš mať papanie. Pri istotu vždycky 3 pera, hej, lebo Murphyho zákony sú tu, fungujú. A vyskúšať, či fungujú všetky, či majú rovnakú farbu a či tú farbu môžeš používať na ten test, lebo ťa zabije tá učiteľka. A hlavne počúvajte, čo vám hovoria. Maj hodinky, ale nie smartwatche, lebo to ti môže zase zobrať učiteľka. Čiže normálne hodinky. Pre viac informácií chod na Matura.sk do sekcií písomná maturita, kde nájdeš ďalšie informácie a daj vedieť cez thumbs up, thumbs down, ako veľmi ti toto video pomohlo a tiež cez link, ktorý je uvedený pod videom, daj spätnú väzbu. Aby som vedel, ako ďalšie video pripraviť. Či má byť viacej detailnejší, alebo mám rozprávať práve bez detailov veci, a ty si to už urobíš z toho research. Takže nezabudni, si super a dáš to. Ahoj. Dun, dun, dun.